Dnes si ukážeme, priatelia, takú jednu malú pomôcku. Nebude to žiadny drupalovský modul, ale keď nahrávate videá, tak napríklad idete dole, stiahnete stránku a zobrazí sa vám vaša plocha. Chcete robiť nejakú akciu na FTP pripojení alebo na niečom inom a zobrazí sa vám také niečo. Vaše všetky ikonky na obrazovke, tak ako mne, keď ste bordelári, neporiadnici, tak potom to veľmi nepekne vyzerá. Určite je to krajšie tak. Takže obrazovku mám peknú, čistú. Kliknem ľavým tlačítkom dvakrát a zobrazia sa mi všetky veci, čo mám na obrazovke. Aby sme si vedeli regulovať, čistiť v úvodovkách obrazovku, tak si môžete na tejto adrese stiahnuť tento program, Fences sa volá, alebo si ho stiahnete tu na tejto adrese. Je zdarma, je aj platená verzia, ale úplne nám stačí tá verzia zdarma. Takže si kliknete na stiahnuť. Program si uložíte. Máte si ho uložiť. Keď si ho uložíte, dvakrát na ňo kliknete. Takže sa nám ukladá. Tak, máme ho uložený. Klikneme na ňo dvakrát. A ideme klasicky inštalovať. Stačí pokračovať. Tu si môžete toto odškrtnúť, aby vám tam na lište nešarapatili ďalšie veci. A tak pokračujete. Ja už ho mám nainštalovaný, takže nebudem ho inštalovať. No a keď si ho nainštalujete a otvoríte, tak tu máte pár možností. Keďže je to neplatená, tak veľa tam toho nie je, ale tu si môžete vyskúšať všetky tie možnosti, ak vám bude tie ikonky ukladať na plochu. Ja používam tento. Ten je taký najlepší podľa mňa. No a ešte tu si môžete meniť farby. Priesvitnosť a tak ďalej. To si vyskúšajte. Takže klikneme dvakrát. Že už tu mám niektoré svoje veci. Takže jednoducho vytvoríme takúto. Kliknem pravým a urobím takýto štvorček. A otvorí sa mi nápis vytvoriť nový Fences. Kliknem na to a píšem si tu niečo, si tam napíšte, potvrdíte a už si môžete premiesňovať svoje ikonky dovnútra. Keď si prejdeme na túto časť, tak vidíme, že si môžeme meniť, že sa nám nezobrazí názov. Klikneme na tú strednú a vidíme, že keď prídeme na ktorúkoľvek našu časť, tak sa nám zobrazí
nápis, alebo tretia možnosť, že všetky budú zobrazené, takže všetky svoje veci si môžete poukladať dovnútra bez problémov. Vytvoríte nový štvorček pravým tlačítkom a potiahnete nový štvorček, Create, vytvorí sa nový. A zase si ukladáte doňho a keď prídeme s myšou na napríklad tu, tak ho vieme preťahovať, rozťahovať a vidíme, že koľko ich tam máme. Znova si ho zmenšíme. Keď chceme len listovať, tak ideme dole, alebo tu na týchto šipkách si pekne prehliadame. Keď chceme vidieť všetko, roztiahneme. Tak. A tak si poukladáme a určite to bude prehľadnejšie aj pre vás, aj na vzhľad. Takže si ich pekne poukladáme a urobíme si poriadok na obrazovke a hneď to lepšie vyzerá. Takže pre dnešok sa s vami lúčim a dúfam, že využijete tento malý programček.